Už sa blíži. Už je tu. Čaute, ahojte, dnes si dáme An American Werewolf in London, ktorému bez titulkov ťažko rozumieť. Skontrolujte, či je spln a poďme na to. Začíname krásnym výhľadom, ktorý má s Londýnom spoločné to, čo má spoločné Hlina s vysokou školou. Vidíme auto s ovcami, ktoré na asi križovatke zastaví a vyhodí našich dvoch hlavných hrdinov, Jacka a Davida. Boys, keep off the moors. Stick to the roads. Nejaká rada na to, ako dodržiavať pravidlá, túto pán? Neotrávujte, tu sme pri žatle. Nie. Túto pani? A čo s tým, a čo? Nevieme, nie. Po 2 sekundách v typujem školskej Vysočine sa David pýta. You're not having a good time, are you? Keď mi niekto povie, že ideme do Paríža a vysedíme pri tejto Eiffelovke, asi som tiež naštvaný. Northern England first, Italy later. I mean, we've got 3 months. Za 3 mesiace prejdete asi za túto horu, ale držím palce. Očividne ale našli dedinku. Pozrime sa, ako tam idú. Chalani sa očividne držali rád našej partičky. Už sa stmieva a tak idú do baru na papo, pitie a noclách. A ten bar sa volá jak? The slaughtered lamb. Would you rather the Hilton? Hej. Úžasná reakcia. Takto nejako reagujem, keď počujem konšpirátorov. Vieš o tom, že tie čiary za lietadlom na oblohe sú chemikálie, aby riedili populáciu? Alebo kľudne aj iných ľudí. I am probably the president's #1 fan. Táto pani je tiež dobrá. Do you have any hot soup? No. We've spirits and beers. If it's something hot you want, you can have tea. Then you have tea. No. Ideálna terapeutka. A tak ma podviedla s mojim bratom. No. Ale áno, videl som to na vlastné oči. No. Mám sa s ňou rozísť? No. Ale ona ma psychicky týra. No. Look at that. It's a 5-pointed star. Asi pani terapeutka vyštudovala v Saleme. Excuse me! Well, what's that star on the wall for? Opäť ako stvorený. Pardon, to je obraz toho nemeckého maliera? Pán ich vyhodí. You can't let them go. Teraz sa ukáž. Jack, we better go. No. Pán im vysvetlí, aby si dávali pozor na mesiac. Náspon sa predsa nie je aký zlatý. Idú do tmy, no poznamená. It's murder then. Then murder it is. Tak nie každý zvládne dietu. Mesiac im asi ale chce dať znamenie, pretože svieti iba okolo nich. Teraz majú na výber. Buď sa budú držať po ceste, pretože prší, nepoznajú to tam, je tma a bipolárny mesiac im moc nepomôže. Alebo môžu ísť do pola. Must go to them. I heard nothing. Not I. Sa jej to vrátilo. Počujú to aj chalani. Anywhere, I think we should just keep moving. Myslíš? Prečo vždy Jackovi vo filme nikto nepomôže? Monštrum napadne aj Davida. Kto to ale prišiel? Zobudí sa v nemocnici volajúci Jack. Sestra mu povie, čo sa mu, teda im stalo. Doktor tvrdí, že ich napadol nejaký lunatik, silný muž. Ako vieme, ten opis moc neodhadli. Po ešte jednom prebudení a 20 ml sedatív sa dozvedáme, že bol v kome 3 týždne. David ale tvrdí, že to nebol lunatik, ale vlk a prídu tam aj 2 inšpektori zo Scotland Yard, ktorých taktiež presvieča. Ako ale vieme z Fantomasa, títo 2 sú úplne na nič, pretože aj tak tvrdia, že majú 2 očitých svedkov, ktorí vedia povedať, že to bol muž. A ja sa pýtam, prečo vypočúvame chudáka, ktorý bol skoro mesiac v kome, keď máme 2 svedkov? Následuje a že medvede sú v lesoch. Po krátkom očistom rituáli No, No what? no, Feeling better? no. ide dať sestra jedlo Davidovi, ktorý nič nezjedol a keďže sa lieky musia brať po jedle. Kokos, on ani dých nevie zadržať, on tu asi dostal zápal plúc. Následuje nejaká scéna, ktorá
Neviem moc, čo je. Tak, David je asi vlkolák. Vraciame sa ale do nemocnice, kde David povie doktorovi, že tam nechce byť sám. A on mu pošle sestru Alex Price. Viem asi, na čo ste si spomenuli a možno si hovoríte. No. Davida už prepustili. Tak, to by bol American Werewolf. Aha, tak ešte nie. Tak, to by bol American... Po raňajkách takto znásilní zvonček na privolanie sestry a... Tvrdí jej, že bol za ním mŕtvý Jack, ktorý mu povedal, že za 2 dní pri splne sa z neho stane monštrum, čo... Ak toto je Jack, tak ten vlk, čo ho zabil, mal vážne stisk. Nejako sa ale zhodnú nakoniec, že to bol iba sen. A oni sú, že... Aj keď je tam iba jedna posteľ, on sa v nej moc neohreje. To kde zomrel? V lužných lesoch? On mu iba pripomenie, že za 2 dní sa z neho stane monštrum. David tej zmene moc neverí, ale dostane radu, aby sa zabil. Späť ale na Vysočinu, kde do povolania zažratý doktor sám navštíví bar a... Aby som povedal, že sa pýta na chalanov, ale on ich iba tak zmieni medzi rečou. Potom sa aj spýta, ale oni buď zapierajú, alebo vôbec neodpovedajú. A ešte ho aj týpek takto vyprevadí. Nakoniec ale... That boy's in danger. There's something wrong with this place. He's the one who's in danger, and not just him. Others will be too. It's almost full moon. That's enough! Navštívime ale Davida. Vlastne nie, pretože sa vymkol, všetky zvieratá na ňo chrčia a keď sa dostane oknom dnu, robí toto. On sa mal držať tej rady Jacka. Pozor, pretože dnes je zajtra večer a zatiaľ čo je sestra v práci... Tento párik ide na návštevu a rozhodnú sa ísť za dom, aby svojich hostiteľov vystrašili. Bav, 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 bav. Bu, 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 bu. Sestru si odchytí doktor, ktorý tvrdí, keďže bol v tom bare, že to nebol lunatik, ale niečo ešte divnejšie. Davidovi, ktorý je v sestrinom dome, sa ale dovolať nevieme a tak doktor volá políciu. Náš Edward si ale pochutí na bezdomovcoch a ešte aj na tomto ujovi, ktorý ide do svojho prvého korporátneho jobu. Ráno sa chudák prebudí v zoo ohrade úplne nahý a tak kradne dieťa, robím si srandu, povie mu, že za 2 libry, čo mu dá 2 libry? Neviem, kde ich má strčené. Nakoniec mu zobere balóny. Ukradne z lavičky kabát tejto babky, takže... Nič si z noci nepamätá, doktor však ale číta v novinách, že sa našli tela a tak volá sestre, aby prišla za ním aj s Davidom. Oni idú taxíkom a taxikár im hovorí o 6 vraždách a tak David vybieha, sestra za ním, lebo on sa chce nahlásiť na políciu. Potom utečia na tejto komornej porade, inšpektor povie, že ho nájdu, ale zatiaľ ho s vraždami nebudú spájať. Ide do kina, lebo ho tam volá Jack, moc mu to ale nepomôže. Zatvárajú ho tam. Príde polícia a inšpektor. David sa ale dostáva von, zabíja inšpektora, rozbíja premávku, tam autá sa narážajú, zrážajú ľudí, zabehne do slepej uličky, kde už prichádza ozbrojená polícia, ktorú naruší sestra. A tu si môžete povedať...
Ja, ale hovorím yes. I love you, David. A po streľbe sa mení na seba. Dang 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 ding dong ding blue moon.